Aby bolo pátranie po nezvestnom dieťati rýchle a efektívne, zopakujme si niekoľko základných pravidiel pri podaní oznámenia o nezvestnosti. V prvom rade je veľmi dôležité priniesť aktuálnu fotografiu dieťaťa, vedieť presný popis oblečenia, ale aj okolnosti, ktoré mohli spôsobiť to, že dieťa odišlo. Či už je to zlé vysvedčenie, alebo aj hádka s rodičmi. Všetky tieto informácie nám môžu pomôcť pri rýchlom vypatraní dieťaťa. Ďalej sú dôležité aj informácie o profile dieťaťa na sociálnych sieťach, ale aj zdravotný stav, či užíva nejaké dôležité lieky alebo životu dôležité. A v neposlednom rade sú to akékoľvek informácie, ktoré aj nepatrné možno, ale môžu pomôcť pri pátraní. Polícia začína pátrať okamžite. Policajti vyrozumejú všetky policajné hliadky v teréne a pripravia akciu na začatie pátrania.